Pokračujeme v bedrovom klbe, to znamená, že pôjdeme rotáciu, snažíme sa mať pánvu v jednej úrovni, hej, a idem čo najväčší oblúk smerom naspäť, čiže smerom zozadu dopredu a takisto spredu dozadu. Môžem si to vymeniť. Jedna, potom druhá. Chytíme sa chodidla, aj pätu pritiahnem k zadku, pôjdem do predklonu a vrátim sa naspäť. Snažím sa ten pohyb vykonať v bedre, že nie v kolene, koleno mierne pokrčené, ale rotujem sa v bedre, vrátim sa naspäť. Chytím si koleno, vyťahnem ho hore a automaticky dvihnem sa smerom na špičku, vrátim naspäť, znova spustím sa dole vyťahnem hore na špičku, vyťahnem hore na špičku. Ďalšie cvičenie, stojna je mierne pokrčená, druhá noha je vystretá a idem do predklonu, čiže mierne sem, ľahký skip, vymením, vrátim naspäť znova hore a striedam. Čiže špičku ťahám smerom hore do predklonu, vrátim sa naspäť. Prejdeme na dynamický stretching, to znamená, že vyložím si jednu nohu, členok, respektíve chodidlo si vyložím na koleno, pomaličky si sadnem dozadu, vrátim sa naspäť. 8 opakovaní. To isté, vymením nohu a idem dozadu. Že budeme v miernom skipe a dopadneme na jednu nohu smerom dopredu, vrátime naspäť, vymeníme. A striedam jedna, potom druhá. Hop.